Priatelia, zdravím vás, vonku je horúco a zdá sa, že aj na trhu s kryptomenami a bitcoinom. Bitcoin nám padol pod 10 tisíc, pozrieme sa na cenu, zároveň si predvedieme aj návrh radikálneho portfólia od Antonia Pompliana a prejdeme si aj ďalších veľa zaujímavých správ. Takže kamaráti, poďme na to. Dobre priatelia, takže zase štandardne začnem cenou. Bitcoin dostal pod úroveň 10 tisíc, momentálne sa hýbeme na 9963, boli sme až na 9884 dolárov. Konečne sa nám podarilo vlastne preraziť 50-dňový exponenciálny priemer, sme pod ním. A môj taký krátkodobý výhľad je, že stále sa môžeme dostať na tú úroveň tých 8000 zhruba 500-600, prípadne možno až 7200, ako je tu úroveň vlastne 100-dňového exponenciálneho priemeru a možno až 200-dňového, čo bude veľmi, veľmi radikálny support, radikálna hranica. A takisto s týmto pásmom súvisí, aj teraz sa nám tu vytvoril takýto bullish flag, ako takýto kanál, ako aj niektorí tradery hovoria, že to, je to, že sa nám tvoria nižšie vrcholy a nižšie vlastne dna. Ale v zásade následne by sme mali preraziť hore, preto sa to volá bullish flag, ale pokiaľ ešte sa dotkneme tohto supportu, tejto spodnej linie, môžeme ísť na tých 8500, ako tu to vidíte, tak vlastne je ten predpoklad a možno sa teda uzavrie konečne aj ten gap. Takže ten smer krátkodobý stále, ja si myslím, že môžeme ísť ešte stále dole, aj keď nezabudnete na to, že ten Bitcoin môže prekvapiť a preto doporučujem všetkým priemerovať a nakupovať za časť voľného kapitálu, ktorý chcete investovať. Čo sa týka objemu, objem je dosť malý, ten očistený okolo 1,3 miliardy dolárov, takže pamätajte si, keď ten Bitcoin rástol, tak to bolo aj 5-6 miliard, samozrejme toto je ten očistený. Ten, čo je na CoinMarketCap, je o mnoho vyšší, v desiatkách miliarda dolárov denne. A názor teraz nejakých Bitcoin maximalistov, tu je Richard Harty jeden, ktorý je vlastne veľmi, veľmi skorý investor do Bitcoinu. Ten si tiež myslí, že vlastne ten gap by sa mal vyplniť. Hej, tu ho vidíme medzi 8,5 tisíc až 9 tisíc. Tento je momentálne už vyplnený. A čo sa týka toho bull flagu, ešte keď sa vrátim, tak preto vlastne tým, že je tam taký ten bull flag vytvorený, tak 10 tisíc nebol, keďže ten support je zrejme tu, 10 tisíc nebola nejaká silná hranica a po jednom pokuse sme ju prerazili. Čo sa týka ešte nejakého ďalšieho názoru, Josh Reger si myslí, že vlastne prešli sme tento support, z ktorej sa teraz stala rezistencia a on si myslí, že môžeme ísť až tu na tieto predošle vlastne minimum, ktoré sme sa ho dotkli predtým v polke júla, tak môžeme ísť teraz na týchto 9000 dolárov. A teraz ešte jeden taký zaujímavý názor, čo týka vlastne alt season a vlastne ja súhlasím s traderom z Blockspace, ktorý dával veľmi, veľmi zaujímavé video. A jedna vec, ako sme si ukazovali aj minule, túto market kapitalizáciu, dominanciu Bitcoinu okolo 68% sa teraz hýbe, ako vidíme tu. Nemusí sa to samozrejme odvíjať presne podľa tohto nejakého modelu. Zase to, čo bolo v minulosti, samozrejme nemusí byť v budúcnosti. Ale čo sa týka toho altcoin season, tak je to vlastne len presúvanie peňazí. To znamená, hej, keď tí tradery už nevidia, že ten Bitcoin môže rásť, tak presúvajú peniaze z Bitcoinu a prípadne z stablecoinov do altcoinov. A prvé, ktoré pôjdu altcoiny, budú samozrejme tie najväčšie, ktoré sú v top 20, top 10 altcoiny. A prvý na rane je samozrejme Ethereum, možno ešte Ripple. A vidíme, že vlastne Ethereum Bitcoine prerazil support, ktorý držal vyše, neviem, pomaly 2 roky, lebo spodná hranica tohto bola 7. decembra 2017, bol na 0,024 Bitcoinu a vidíme, že to túto neprerazil, tu sa blížil, túto neprerazil, decembri 2018, ani tu, maj 2019 a teraz to prerazil a tento support bude teraz veľmi, veľmi silná rezistencia a keď sa vieme dostať na tých 0,024, je možné, že vlastne vtedy ten altcoin season nastane, takže mne sa toto zdá ako taký možno priateľnejší ukazovateľ toho, že ten
outcome season môže vtedy nastať. Plus, samozrejme, čakáme na jednu zaujímavú informáciu, a to je tá, že malo by sa začať obchodovať s futures na Ethereum. Hej, ale kedy to bude, môže to byť zhodno na deň, možno, že to bude ešte o pol roka, že chýry nejaké sú, počkáme si. No a teraz, čo sa týka ceny, to je všetko, takže krátkodobý výhľad je ten krátkodobý výhľad, že pôjdeme ešte, predpokladáme nejaký malý pokles, čo sa týka... Dobre, a teraz som sa rozprávať vlastne o tej téme, ktorú som naznačil už na začiatku vo videu v znielke, že čo je teraz vhodné vlastne portfólio alebo návrh tzv. Radikálneho portfólia. Takže ako hovorím v každom videu, vieme, že zadlženosť je na maximách, ekonomický rast sa znižuje, Deutsche Bank má problémy, je jeden z najväčších bank v Európe, teda druhá najväčšia banka má v Európe. A POMT poslal takýto newsletter, že on to vlastne porovnáva s rokom 97 až 99, keď bola dotcom bubble, aj vtedy akciové trhy išli stále vlastne do maximálnych úrovní, aj keď to ekonomicky nebolo nejakým spôsobom, ekonomicky sa tým firmám tak nedarilo. A vtedy mali vlastne, tá ročná výkonnosť bola 30%, 26%, 19%, a keď tá bublina splasla, tak bol minus 10, minus 13, minus 23 následne 3 roky. A momentálne na tom akciovom trhu sa dejú veci, ktoré už ako keby píšu tu, ako keby nikto neovládal, dokonca aj stratové spoločnosti emitujú akcie, čo je absolútne taký nonsense, že to sa v minulosti nedialo. A je to vlastne ako keby trh nikoho, ako keby vlastne dvaja opilci sa na tom trhu zabávali, píšu tu doslova, a nikto z tých opilcov nechcel, aby tá zabava a tá party skončila. Hej? Ale samozrejme ten trh si urobí po svojom a odmení tých, čo sú disciplinovaní, a potrestá tých, čo vlastne stále pijú a sú viac menej chamtiví. A momentálne tá situácia je taká, že Vanguard, čo je jeden z najväčších fondových manažerov na svete, predpokladá 10 ročný, vlastne v rozmedzi 10 rokov, ročný reálny výnos 2 až 4 % na amerických akciách a na amerických dlhopisoch 0,5 až 2,5% ročne. No a teraz, je tento 0,5 až 4% ročný výnos skutočne vlastne hodný riskovať v tomto období, keď očakávame vlastne, že teoreticky môže prísť nejaký pokles, nejaká recesia, možno kríza, píše tu POM, že až 20 až 50%, že či takéto portfólio je vhodné. No a samozrejme, v tejto situácii, keď centrálne banky ešte pumpujú, sú nízke sadzby a pumpujú vlastne do ekonomiky peniaze, tak takéto portfólio asi nie je vhodné, a samozrejme hovorí, že vlastne nejaký perfektný plán ani nie je. Hej? Ale on navrhuje, že jeden z tých plánov je, že prejsť so celkovým svojím portfóliom do cashu. Mať 100% cash, čo samozrejme môže byť problém. Nerieši to teraz samozrejme reality, ale rieši komodity, akcie. Prejsť 100% do cashu. Prípadne druhá možnosť je, že okrem 100% cash, mať 5% cashu v Bitcoine. Takže píše tu o Bitcoine, že vlastne za posledné 10 ročie Bitcoin bol najvýnosnejšie aktívum oproti ostatným finančným nástrojom. Písal aj minulom, pred mesiacom sme si dávali správa, že to je vlastne nezávislé alebo nekorelované aktívum oproti iným, to znamená, keď akcie išli dole, Bitcoin išiel hore, čo sa zatiaľ potvrdilo iba jeden mesiac, ale je tu taký názorný príklad, keď máme portfólio 95% cashu, 5% Bitcoinu, čo sme tu už tiež dávali v minulosti, tak za posledných 10 rokov toto portfólio urobilo 18%. Ja vieme, že Bitcoin išiel hore, dole, a samozrejme tá trajektória bola skôr hore. A keď to portfólio je 99% cashu, 1% Bitcoinu, bolo 12%. Hej, a tu máme dlhopisy, zlato, S&P 500 index je okolo 6%. Takže toto je taký návrh radikálneho portfólia od Antonia Pompliana. A druhá ešte výhoda, samozrejme, akože je, že keď bude tá kríza, tak vy máte 95% cashu, nehrozí vám, lebo ten cash si drží tú svoju hodnotu krátkodobo, dlhodobo, samozrejme máme tam infláciu, a jediné, čo môžete stratiť, je ten Bitcoin. Je to, ten pomer rizika a zisku je tu veľmi, veľmi dobrý, lebo ten Bitcoin môže ísť do tých, na tých 100 000, možno že aj vyššie, alebo môžete stratiť, úplne môže ísť na nulu a stratíte 5%, čo je stále menej, ako keď by ste mali portfólio v akciách a pôjde to o 30-40% dole. A druhá možnosť je, že keď budete mať cash, tak ako hovorí Warren Buffett, strachujte sa, keď sú ostatní chamtiví, a buďte chamtiví, keď ostatní majú strach.
To znamená, keď tie trhy pôjdu dole, tak vlastne vtedy, keď máte cash, tak ste král a môžete nakupovať za veľmi dobré ceny. Takisto ako v roku 2008 na 8-7 portfólio išlo akciové o 50%, 60% dole. V súvislosti s tým vlastne som dovolal aj článok aj na CryptoTrader a na CryptoOnline svet, že porovnáme si návratnosť pri investícii do zlata a Bitcoinu. A tu sa vlastne píše, že za tento rok samozrejme je to jasné, že keď som dával do zlata tento rok, tak som získal $110, keď som dával do Bitcoinu, tak som získal $1,640, lebo ten Bitcoin urobil vlastne z tých 3000, išiel na tých 10 000, trojnásobok, štvornásobok skoro. Hej. Ale od roku 2014, keď to dáme, tak keď som dal $1,000 do Bitcoinu, tak mám $14,400 som zarobil, ale na zlate iba $41, čo je veľmi málo a nepokryl som ani infláciu. A čo je ešte zaujímavý graf, je, že vlastne zlato, aj keď sa hovorí, že vlastne je vzácne, alebo ten nestúpa jeho objem, tak za posledných vlastne 10 rokov každý rok nám pribúda, aj keď to asi nie je veľmi veľa, ale pribúda nám stále viac tón, 2500 tón ročne, a tu máme už 3000 tón, nám pribudlo minulý rok na trh. Na porovnanie s Bitcoinom, vlastne samozrejme vieme, že máme ten halving a stále pribúda menej a menej Bitcoinov. Takže je to jasné. A teraz si môžete ešte pozrieť video, ktoré kryptomeny, ako sa hýbala návratnosť jednotlivých kryptomen oproti zlatu, keď ste investovali $1,000. Dobre priatelia, predtým než prejdem teda k správam, napíšte mi vy do komentára, čo si myslíte o tej téme radikálne portfólio, prípadne čo vy plánujete urobiť, alebo či to vás pre vás má zmysel ísť do toho cashu, prípadne do Bitcoinu. Takže napíšte mi váš názor do komentára. Takže prejdeme k ďalším správam. Toto je najnovšia správa z dnešného dňa, že vlastne momentálne, ja som tiež nad tým tak rozmýšľal, momentálne je veľký boom derivátových platform, tak vieme, že BACT nám tiež testuje fyzicky vyrovnané futures na cenu, na vplyv na trh, to nemalo žiadne, lebo už dávno to v tom trhu bolo zakomponované v tej cene. BACT sa plánuje, že sa spustí do konca tohto 4 roka, plus dneska bol oznám, že prišla nejaká, že začala obchodovať tiež už dávnejšie oznamená TR Amitrade platforma, tiež začala vlastne ponúkať derivátové produkty klientom. A tu je také článok, podľa ktorého do konca roku 2020, to znamená do budúceho roku, vlastne bude tento trh derivátových obchodov na Bitcoine alebo kryptoderivátov 20 násobok dnešného objemu. Neviem teda, či to bude mať priamo úmerne samozrejme aj vplyv na cenu, pretože tieto derivátové platformy nie len môžete ísť na long, to znamená špekulovať na nárast ceny, ale samozrejme na pokles. A okrem tých spomínaných máme samozrejme už Ledger FX o opciách, potom máme BitMEX, vieme, na teraz začala aj nejaká platforma CoinFlex vo februári, ktorá má sídlo tiež na Seychelloch ako BitMEX, plus máme Kraken, momentálne začali na pákové obchody ponúkať aj Binance. Že vidíme, že vlastne tento biznis sa rozmáha. A ja som nad tým tak rozmýšľal, že toto môže byť tiež jeden z dôvodov, prečo ten altcoin season, možno nehovorím, že nezačne, ale trochu, keď ľudia môžu špekulovať
a s väčším kapitálom, ktorý samozrejme je to rizikové. Lebo vy môžete ísť na trh s 1000-dolárovou pozíciou, môžete dať páku, neviem, 20 násobok, to znamená mať ako keby 20 000, ale môžete tých 1000 dolárov samozrejme aj rýchlo stratiť. Takže čím väčšia tá páka, tým je tam menší rozdiel vlastne, kedy vy môžete prísť úplne o celý ten kapitál. Ale veľmi sa to rozmáha tento biznis a je to možno aj dôvod, prečo ten altcoin season je trošku pribrzdený, alebo tým, že sme chamtiví, môžeme špekulovať aj vlastne na nárast trhu, aj na pokles trhu s úplne iným kapitálom, ako v skutočnosti na tej burze máme. Poďme ďalej, čo sa týka nejakých špekulačných obchodov a teraz vlastne čo sa týka retailu. Podľa tohto tweetu, neviem teda, či to oficiálne vyšlo aj v Coinbase, ale Coinbase prekročil 30 miliónov užívateľov tento mesiac. Za posledných 10 mesiacov 5 miliónov prekročil, čo je celkom dobrý nárast. Coinbase je taká prvá platforma, ktorú keď niekto chce kúpiť, tak je to taký najrychlejší, možno že aj jeden z najlacnejších spôsobov, ako kúpiť Bitcoin. A plus vrátim sa ďalej aj k tej inflácii, čo som spomínal, že dlhodobo tá inflácia, samozrejme tie naše investície, náš majetok ukrajuje z jeho hodnoty. A tu vidíme, je to síce na Amerike urobené, ale je to od roku 1998 do roku 2018, v ktorých položkách vlastne ako sa zmenili ceny. A ten tweet bol od tohto Ryla Selkisa, bol skôr zameraný na tom, že vlastne to odvetvie, ktoré je ovládané vlastne vládou a nejakou centrálnou entitou, že vlastne tam ceny išli najviac hore. Takže vidíme zdravotníctvo, vzdelávanie a tam, kde je konkurencia, kde to je vlastne voľný trh ako komputer, hračky, televízie, tu sme šli dole a tu vidíte, že až 200% sme šli hore za posledných 20 rokov. Takže vidíte, že inflácia naozaj vlastne bere nám z nášho majetku. Podobné to je podľa mňa aj v Európe. Dobre, poďme ďalej. Čo sa týka toho prania špinavých peňazí, v minulom videu som dával vlastne taký rozhovor s ministrom financií Ameriky, ktorý hovoril, že americký dolár sa nepoužíva na pranie špinavých peňazí. A tu máme takú štatistiku, že vlastne za minulý rok sa 2 bilióny dolárov vlastne prepralo, čo je 6,5 násobok celej kryptokapitalizácie. A potom vyšiel aj článok, že na jeden bitcoin, alebo na 1 dolár bitcoine je štatisticky 800 dolárov vlastne vo fiate prepraných, takže vlastne 800 krát viac sa používa cash a fiat mena na pranie špinavých peňazí ako bitcoin. Dobre, že to je len taká pikoška, vlastne, že je jasné, že nemal minister financií americký pravdu. Čo sa týka Bitfinexu, v budúci pondelok tam má byť pojednávanie, uvidíme, ako to dopadne, ale teraz vyšiel skôr článok, že hlavne toho Bitfinexu je to skôr taký fad a pravda je taká, že naozaj on vlastne neobsluhoval amerických klientov a už v roku 2017 ich veľa vlastne blokol a nevyužívali služby Bitfinexu a tí, ktorí vlastne to boli pôvodne myslení ako americkí klienti, to neboli to americkí klienti, ale boli to klienti vlastne zahraniční, že uvidíme, ako to dopadne, vyzerá to, že naozaj, možno z toho naozaj vlastne nič nebude a je to vlastne len okolo halo, okolo Bitfinexu, aby to urobilo zase nejakú negatívnu reakciu, hej, špekuláciu, tether dookola, nevidíme do toho, takže počkáme si na vyjadrenie súdu v pondelok. S reguláciou v Amerike, ktorú sme minulý týždeň dosť prebrali, súvisí aj táto téma. A tým, že vlastne tá regulácia je veľmi prísna a snažia sa vlastne hlavne a máme ten FATF a všetky tie platformy, ktoré obchodujú s kryptomenami regulovať, tak Circle, ktorý vlastní Poloniex burzu, ktorá bola kedysi jedna z, ešte si pamätám, 3 roky dozadu, tak Poloniex bol prvá burza, ako teraz máte, ja neviem, Binance, to bol Poloniex, všetci boli na Poloniexe, tak ale jej objem úplne upadá a vyzerá to, že sa sťahujú do Bermuda Bays, že mimo vlastne jurisdikciu a Spojených štátov amerických, aby sa vyhli prípadne terajšie alebo novej regulácie. Takže takýto má za následok vlastne neistota alebo sprísnenie regulácie Spojených štátov amerických. A teraz ďalšia správa, ktorá dneska vyšla, mal byť ten obed s Warrenom Buffettom a majiteľom trónu Justin Sun,
a vyšla správa, hej, že pôvodne vyšla správa, nevieme, čo je pravda, zase je to špekulácia, že vyšla správa, že vlastne Justin Sun je v nemocnici a má, tuším, že žlčové kamene. A potom vyšla správa, že vlastne Justin Sun je obvinený vlastne čínskou vládou z prania špinavých peňazí, ilegálneho vlastne z financovania a gamblingu a tak ďalej a tak ďalej. Zas neviem, či to je správa, či je potvrdená alebo nepotvrdená, ale robia si z toho už srandu na Twitteri, tak Justin Sun je vlastne v nemocnici v úvodzovkách so svojím spolubývajúcim CZ z Binance, že veľmi veľká sranda na Twitteri. No a posledná vlastne taká jedna správa a ešte tweet, taká pikoška, hej, že vlastne v Číne sa natočilo nejaký prvý čínsky film o blockchaine a o bitcoine, ktorý príde do kín vlastne v októbri, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť, o čom to je. A posledný tweet, ktorý trošku súvisí aj vlastne s tou výnosnosťou bitcoinu, ktorú sme dneska rešili, že za posledný rok bitcoin zhodnotil o 4%, za 2 roky 194%, za 3 roky 923%, za 4 roky 3000%, 5 rokov 1100%, 6 rokov 6000%, 7 rokov 144912%. Keď si kúpite bitcoin, kupujete si vlastne dôchodok. Takže priatelia, ďakujem vám za pozeranie tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, poprosím, prihlásite sa na kanál, dajte mi like a vidíme sa znovu tento týždeň.